Tak vážený, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš príspevok. Hodina na túto tému už vypršala. Bobarovský, stačí. Diskusia skončila, tak, Búrka. Tak rozhodol som sa, Rúženke, teda naozaj kúpim ten parný hrniec, ako ste mi poradili. Balážiková. Yes, ďakujem. Parný hrniec. Tak. Krásny darček. No, čo je, Húrka, no, už som povedal, je? Že vypršala hodina na túto tému. Ja už sa nechcem baviť o žiadnej téme, ja len chcem vedieť, či môžeme ísť na obed.